Zdravím všetkých poslucháčov dnešného príbehu a prajem vám krásny deň. V dnešnom dieli True Crime podcastu Zločin v nás budeme pokračovať v analyzovaní prípadu Michaela Swanga, lekára, ktorý je podozrivý z usmrtenia 60 zo svojich pacientov. Keďže ide o druhú časť videa venovaného tomuto páchateľovi, odporúčam zhliadnuť najskôr prvý diel o ňom, aby vám prezentované informácie dávali zmysel. Nadviažeme na vyšetrovanie FBI, ktorá stopu po podozrivom stratila v roku 1994. Povieme si, kam zmizol Swango, opíšeme si ďalšiu časť jeho kriminálnej činnosti a postupne sa dostaneme až k súdnemu pojednávaniu. Na záver sa budeme samozrejme venovať aj psychologickému pozadiu páchateľa a celého zločinu. Aby sme sa mohli podrobnejšie zamerať na psychologické aspekty, vplývajúce na aktivitu zločinca, je nevyhnutné popísať si aj jeho kriminálnu činnosť. Vopred teda upozorňujem poslucháčov so slabšou toleranciou násilného obsahu a poslucháčov mladších ako 18 rokov, že nasledujúce video pre nich nemusí byť vhodné. Druhú časť začneme tým, že si aspoň v krátkosti zhrnieme, čo sme sa o Swangovi v prvej časti dozvedeli. Michael Swango sa narodil žene v domácnosti a dôstojníkovi armády USA. Ten synovi zvykol rozprávať zážitky z vojny, ktoré chlapca veľmi fascinovali, a v detstve sa Michaelova rodina často sťahovala. Keď mal 13 rokov, konečne sa usadili a Michael dosahoval vynikajúce výsledky v škole, čím veľmi tešil svoju matku. Jeho otec však začal nadmerne piť alkohol a manželia sa počase rozviedli. Po ukončení strednej školy Michael pokračoval v štúdiu hudby, no po 2 rokoch sa rozhodol štúdium ukončiť a pripojil sa k námornej pechote. Po ďalších 2 rokoch Swango dosiahol hodnosť seržanta a tak sa vrátil do školy. Nastúpil na iný odbor s zameraním na biológiu a chémiu a po ukončení školy pokračoval v štúdiu medicíny. Už v tom čase sa rozhodol popri štúdiu pracovať ako sanitár a pohľad na krv a smrť v tejto práci ho fascinoval. Swangovi spolužiaci si tento jeho záujem o smrť všimli aj počas praxe a začali ho volať 00 Swango ako paródiu na Jamesa Bonda, agenta s povolením zabíjať. Aj napriek nízkym štúdijným výsledkom Swango nakoniec školu absolvoval, avšak kvôli podvodu ju ukončil až o rok neskôr ako jeho spolužiaci. Následne nastúpil na ročnú stáž v Ohio, kde počas jeho služieb dochádzalo k nevysvetliteľným úmrtiam pacientov. Po upozornení personálom nemocnice prebehlo krátke interné vyšetrovanie, no Swango nebol obvinený ani zbavený kompetencií na výkon praxe. Po uplynutí ročného pôsobenia v nemocnici v Ohiu sa Swango vrátil do Quincy, kde pôsobil ako sanitár. Kolegovia ho považovali za čudáka a keď v ich radoch došlo k závažným zdravotným ťažkostiam, Swango bol obvinený z priotrávenia spolupracovníkov. Počas vyšetrovania sa v jeho byte našlo množstvo chemikálií a zbraní a sudca ho napokon odsúdil na 5 rokov vo väzení. Opätovné prešetrenie jeho pôsobenia v Ohiu neprinieslo žiadne výsledky, no zodpovedné osoby boli ostro kritizované. Takmer presne po odpíkaní 2 rokov vo väzení bol Swango za dobré správanie prepustený. Chvíľu pôsobil v nemedicínskych zamestnaniach a po sfalšovaní úradných dokumentov o jeho zatknutí sa mu podarilo pod pseudonymom Adams získať prácu v Sioux Falls. Do mesta sa presťahoval spolu so svojou snúbenicou Christine a po niekoľkých mesiacoch na poste lekára zažiadal o členstvo v Americkej asociácii lekárov. Tá si Swanga preverila, okamžite upozornila vedenie nemocnice, v ktorej pracoval, a Swango bol prepustený. Opäť však za pomoci sfalšovaných dokumentov zažiadal o prácu a tentoraz pod menom Kirk nastúpil do zariadenia pre vojnových veteránov v New Yorku. Aj tu došlo k nevysvetliteľným úmrtiam pacientov a jeho snúbenica po jeho nástupe spáchala samovraždu. V jej vlasoch boli nájdené stopy arzénu a matka sa obrátila na dcerinu známu, ktorá vedenie nemocnice v New Yorku upozornila na minulosť ich zamestnanca Michaela Kirka. Ten bol prepustený a dekan ho dostal na čiernu listinu všetkých lekárskych univerzít v Spojených štátoch. Informoval tiež políciu a do prípadu bola zaangažovaná aj FBI, keďže Swango sfalšoval dokumenty, aby získal prácu v zariadení, kde boli umiestnení vojnoví veteráni.
FBI stratila na niekoľko mesiacov Swangovú stopu a keď ho vypátrali, nemali k dispozícii zatýkač. Ten dostali až 27. októbra roku 1994, no v tom čase, ako by sa po Swangovi zľahla zem. Keď v polovici roku 1994 Swanga nedaleko mesta Atlanta vypátrala FBI, rozhodol sa, že opustí krajinu. Kontaktoval teda agentúru, ktorá sa zameriavala na sprostredkovanie práce anglicky hovoriacim lekárom v iných krajinách. Predložil sfalšované dokumenty a sprievodný list, v ktorom úpenlivo žiadal o možnosť pomáhať pacientom v nejakej vzdialenej chudobnej dedinke. Jeho žiadosť sa dostala k riaditeľovi misijnej nemocnice v africkom Mnene a keďže nemocnica trpela nedostatkom kvalifikovaných lekárov zo západu, predpokladali, že narazili na zázrak. Swango bol prijatý do Mnene Lutheran Mission Hospital v srdci Zimbabwe a do Afriky dorazil ešte pred koncom roku 1994. Po pristáti na letisku v Bulawayo sa okamžite vybral na stretnutie s riaditeľom nemocnice, s doktorom Christopherom Siri. Riaditeľ sa zaujímal, čo takého kvalifikovaného odborníka privádza do pochmúrnej atmosféry afrického mestečka. Navyše, ak to znamená, že lekárov plat bude o značnú časť nižší, než v pokrokovom USA. Swango predniesol presvedčivú reč o pomoci chudobným černochom, ktorí nemali toľko šťastia, že by sa im dostalo života, aký sám viedol. Siri mu čiastočne uveril, no počas prvých dní po Swangovom nástupe v novembri 1994 starostlivo sledoval jeho konanie. Zistil, že doktor je ochotný prispôsobiť sa cudzej kultúre a dokonca sa snažil angažovať do mnohých prípadov. No Siri si čoskoro uvedomil, že Swango neovláda niektoré zo základných úkonov, ktoré práca v Mnene vyžaduje. Nemal dostatočné skúsenosti v oblasti pôrodov, čistenia zapálených rán a ďalšie. Preto mu Siri navrhol, aby z dôvodu doplnenia týchto skúseností absolvoval 5-mesačnú stáž v nemocnici Mpilo v meste Bulawayo. Swango ochotne súhlasil a počas stáže sa osvedčil ako ukážkový žiak. Jeho supervízor bol nadmieru spokojný a v máji 1995 sa Swango vrátil do nemocnice v Mnene. Po návrate zo začiatku pracoval do neskorej noci a snažil sa priniesť inovatívne riešenia pre pacientov. Postupne si však doktor Siri všimol, že americký doktor Mike začína svoje povinnosti flákať a medzi zamestnancov vnáša napätie a konflikty. Swango sa začal správať pohrdavo k luteránskym mníškam, pracujúcim v Mnene, a okrem toho opakovane opustil pracovisko v čase, keď bol v nemocnici jediným lekárom v službe. Jedného dňa bola do nemocnice prijatá pacientka Rhoda Malambana, ktorá sa popálila pri akejsi nehode u seba doma. V čase, keď jej prípad prevzal doktor Mike, sa popáleniny hojili a žena mala byť o niekoľko dní prepustená. Jej stav sa však náhle zhoršil a onedlho Rhoda umrela. Nik nevedel vysvetliť, čo sa stalo, no jeden z lekárov začal Swanga podozrievať. Všimol si totiž, že nešlo o prvý prípad, kedy pacient v dobrom zdravotnom stave, tak povediac tesne pred prepustením z nemocnice, umrel na zlyhanie srdca. Príčina tohto zlyhania však ostávala záhadou. Jedna zo zdravotných sestier o incidentoch povedala nasledovné, citujem: Ľudia s jednoduchými chorobami alebo ľudia, ktorí boli na ceste k uzdraveniu, umierali na jeho oddelení. Rád robil návštevy na oddelení sám a často predpisoval jednotlivým pacientom viaceré lieky, čo nie je spôsob, akým sa správa skutočný lekár. Pokračujme po citácii. Ďalším pacientom, ktorý zažil nepochopiteľné vyčíňanie doktora Swanga, bol 56-ročný Kenias Mzezeva. Kenias bol hospitalizovaný kvôli vredom na prstoch ľavej nohy, ktoré vyústili až do amputácie nartu. Rana sa mu už zahojila, v nemocnici čakal len na vyhotovenie protézy. Počas noci zo 14. na 15. mája 1995 sa zobudil z ľahkého spánku na to, ako mu niekto sťahuje spodnú časť pyžama. Citujem jeho neskorší opis incidentu. Zobudil som sa a videl som, že doktor Mike stojí nad mojou posteľou s injekciou, ktorú mi pichol do zadku. Potom si ju vložil do vrecka bundy
Zamával na rozlúčku a odišiel. Snažil som sa zaspať, no cítil som, ako mi telo otupuje. Sotva som dýchal. Cítil som sa na omdletie, ale po niekoľkých pokusoch sa mi podarilo zakričať. Pokračujme po citácii. Jeho výkrik privolal zdravotnú sestru, ktorá okamžite zasiahla a podarilo sa jej pacienta zachrániť. Kenias jej povedal, že Svango mu podal injekciu, ktorou sa ho pokúšal usmrtiť. Svango bol konfrontovaný a horlivo sa bránil, že pacientovi nikdy injekciu nepodal a Kenias mal pravdepodobne halucinácie. Pacient neskôr pod svojou posteľou našiel kryt na injekčnú striekačku, no sestry mu s ľútosťou oznámili, že s prípadom nemôžu nič urobiť. Prešlo len niekoľko týždňov, keď dňa 26. júna Svango vstúpil do izby pacienta menom Katazo Shava. Katazo bol po operácii nohy a v čase, keď ho lekár navštívil, mal na izbe niekoľko kamarátov. Lekár ich požiadal, aby miestnosť opustili, no po chvíli začuli priateľov krik. Okamžite sa do izby vrátili a nahnevaný Katazo im povedal, že lekár mu podal akúsi injekciu. Svango všetko poprel, ale niekoľko hodín po incidente Katazo Shava umrel. Príčinou bolo zlyhanie srdca. Ďalšou obeťou bol Filemon Mojo, ktorý sa zotavoval po amputácii nohy a umrel deň po Katazovi, taktiež na zlyhanie srdca. Pacientka Irene Shumba bola jedna z tých šťastnejších pacientov, keďže podanie injekcie doktorom Mikeom prežila. O incidente sa vyjadrila nasledovne, citujem. Pamätám si, že ma prijali do nemocnice po tom, čo som ochorela, a lekár mi podal injekciu do ramena. Bolo to veľmi bolestivé, upadla som do bezvedomia a zdravotné sestry ma resuscitovali. Doktor sa vrátil a chcel mi podať ďalšiu injekciu, ale ja som vedela, že má zlé úmysly, takže som to odmietla. Vložila som svoju vieru do rúk Boha a sestričkám som povedala, že svoj deň budem začínať a končiť vďaka modlitbe a nie vďaka tomu lekárovi. Od toho dňa sa pri mojej posteli neukázal. Pokračujme po citácii. Virginia Sibanda bola do nemocnice prijatá 7. júla s pôrodnými bolestiami. Sestry ju odviezli na pôrodnú sálu, kde sa pacientky ujal doktor Svango. Žena mala silné bolesti a začala zvracať, takže sestry zakročili a pomohli jej priviesť na svet zdravé dieťa. Keď sa žena zotavila, obvinila doktora Mikea, že jej pred pôrodom do infúzie vstrekol nejakú látku, po ktorej sa dostavili ukrutné bolesti a zvracanie. Svango to poprel a uviedol, že žena musela mať blúdy. Neskôr však priznal, že s infúziou manipuloval, ale podľa jeho slov ju len preplachoval vodou. Nasledovala smrť mladej Margaret Zoe, ktorá umrela v noci po spontánnom potrate. Jedna zo zdravotných sestier sa neskôr k jej smrti vyjadrila takto, citujem. Mysleli sme si, že je zodpovedný za smrť, ale bol veľmi šikovný a nikdy sme ho pri ničom nepristihli. Pokračujme po citácii. Po posledných 2 incidentoch sa misijné sestry vybrali za riaditeľom nemocnice. Na čele s pôrodnou sestrou Siri mu povedali, že ak prípady neohlási na polícii, urobia to oni. Do novín sa v tom čase dostalo vyhlásenie jedného nemenovaného zástupcu nemocnice, ktorý uviedol, že celú záležitosť s nevysvetliteľnými úmrtiami sa snažili utajiť. Siri teda nemal veľmi na výber a rozhodol sa privolať policajného vyšetrovateľa Chakarisa. Chakaris vypočul zamestnancov nemocnice, pacientov, ktorí prežili nepochopiteľné paralýzy a rodiny zosnulých pacientov. Okrem toho sa mu podarilo získať príkaz na prehliadku Svangovej chaty. V nej polícia našla množstvo injekčných striekačiek a ďalšieho lekárskeho vybavenia a až 55 rôznych druhov jedov, ktoré boli do krajiny privezené ilegálne, a na základe ich rozboru sa zistilo, že sú smrteľné. Rozhodli sa Svanga vypočuť a na nález, nazvime to mini laboratória vo svojom obydlí, uviedol toto, citujem. Myslel som si, že som prišiel do džungle a z dobroty môjho srdca som si priniesol vlastné lieky. Pokračujme po citácii. Riaditeľ nemocnice v Mnene Svanga ešte v júli suspendoval. Ten sa presťahoval do Bulawayo, kde si okamžite najal jedného z najrešpektovanejších právnikov v krajine, Davida Coltarta.
Nemocnicu zažaloval za neoprávnené prepustenie. Skutočnosť, že sa Svango obrátil práve na Coultharta, presvedčila jeho bývalých kolegov v Mpile, že musí byť nevinný. Verili, že bol prepustený na základe klebiet, vyplývajúcich zo žiarlivosti jeho kolegov. Kým teda čakal na ďalšie vypočúvanie, prijali ho späť do nemocnice, kde predtým absolvoval stáž. Pracoval síce ako dobrovoľník, no opäť sa dostal do kontaktu s pacientami. Miestny chirurg ho ale často videl pohybovať sa po jednotke intenzívnej starostlivosti v čase, keď Svango nemal službu a začal ho podozrievať z náhlych úmrtí pacientov. Bohužiaľ však nemal žiadne dôkazy a tak Američana nemohol oficiálne obviniť. V apríli 1996 si Svango našiel ubytovanie na okraji mesta u ženy, ktorá verila, že jej podnájomník je nevinný. Krátko na to, ako sa u Lynette ubytoval, rozišiel sa so svojou vtedajšou partnerkou. Vtedy sa na 5 týždňov zatvoril vo svojej izbe a po uplynutí tohto času sa zoznámil s mladou, rozvedenou ženou s 2 deťmi. Až s postupujúcim zvláštnym správaním podnájomníka začala Lynette veriť, že Svango môže byť predsa len vinný z otráv pacientov. Okrem zvyšujúcich sa účtov za telefón a elektrinu, jej začalo miznúť jedlo a pitie. Jedného dňa, keď Svango nebol doma, našla v jeho komode zabalené skazené sendviče, vyrobené zo zvyškov jedál. Citujem. Vtedy som vedela, že jeho myseľ je šialená a prišlo mi zle od hrôzy. Tiež som začala veriť, že môže byť vinný z obvinení. Pokračujme po citácii. Len o niekoľko dní na to prenajímateľka ochorela a v strachu o vlastný život Svanga požiadala, aby sa vysťahoval. Ten odišiel bez akéhokoľvek slova. O 2 dní našiel opravár v nádrži vody 2 kg cukru, čo žena okamžite ohlásila na polícii. Keď sa s miestnym lekárom radila o tom, čo mohlo spôsobiť náhle nevoľnosti, poradil jej, aby odovzdala vzorku vlasov na forenznú analýzu do Pretórie v Južnej Afrike. Vo vzorke bola zistená prítomnosť arzénu a výsledky analýzy boli postúpené vyšetrovateľom v Zimbabwe. Vyšetrovateľ Chakaris sa v tom čase snažil získať dôkazy, svedčiace o Svangovej vine. So Svangom sa mu podarilo spojiť 20 úmrtí pacientov, ku ktorým došlo v čase, keď pracoval v Mnene. Vypočul patológa, od ktorého sa dozvedel, že ani v jednom prípade nebola vykonaná adekvátna pitva, pravdepodobne neboli zamerané na zistenie prítomnosti jedu v telách obetí. Kvôli tomu teda neexistoval priamy dôkaz, ktorý by Svanga s úmrtiami mohol spojiť. Zdravotné sestry v Mnene ho však s istotou obvinili z usmrtenia 5 pacientov a z pokusu o usmrtenie ďalších 2. Chakaris sa skontaktoval dokonca aj s úradmi v USA, od ktorých sa dozvedel šokujúce informácie. Podľa ich slov si Svango v minulosti odpíkal trest za otravu svojich kolegov a bol podozrivo prepúšťaný z jednej nemocnice za druhou. V tejto dobe už aj David Coulthart, Svangov právnik, veril, že jeho klient je skutočne vinný. V auguste 1996 sa mu síce v Svangovom prípade podarilo dosiahnuť tučné odškodné za nezákonné prepustenie z nemocnice, no Svanga chceli vypočuť kvôli incidentu s cukrom. Coulthart uviedol nasledovné, citujem. Napísal mi 26. augusta 1996, že bude niekoľko dní mimo mesta. Pokračujme po citácii. Keď sa Svango nedostavil na vytýčené pojednávanie, jeho právnik povedal toto. Opäť citujem. Podviedol nás. Šikovne mu pomáhali úrady, ktoré ho odmietli stíhať. Keď prišiel do mojej kancelárie, zaujal takú patetickú pózu obete. Predstavil sa ako niekto, kto prišiel do Afriky pomáhať černochom na vidieku a zaobchádzali s ním ohavným spôsobom. Vedel som, že boli vznesené obvinenia, že je zodpovedný za množstvo úmrtí, ale poprel, že by niekto zomrel. Niekoľkokrát som písal polícii, ale neodpovedali na podrobnosti žiadneho obvinenia, takže sme pokračovali v prípade. Pokračujeme po citácii. Svango si zjavne uvedomil, že ide do tuhého a tak sa v auguste spolu so svojou partnerkou a jej deťmi odsťahoval z krajiny. Nie je úplne isté, kde sa ďalší necelý rok zdržiaval, no FBI predpokladá, že sa usadil v Zambii a Namíbii,
kde mohol pokračovať v práci lekára. V tom čase prebiehalo medzinárodné pátranie, ktoré malo úspech až v júni roku 1997. Vtedy sa Svango uchádzal o pozíciu lekára v nemocnici v Darane v Saúdskej Arábii. Aby mohol na post nastúpiť, musel sa vrátiť do Ameriky, aby si mohol obnoviť svoj pas. Keď dňa 27. júna 1997 nastúpil v Johannesburgu na let do Chicaga, jeho stopu oznámili colníci po rutinnej kontrole hľadaných osôb príslušným americkým orgánom. Svango plánoval vyzdvihnúť si po príchode doklady a ešte v ten istý deň odletieť do Riádu. Avšak pri pristátí na letisku O'Hare už čakali vyšetrovatelia, ktorí ho na mieste zatkli. Oznámili mu, že je obvinený z falšovania úradných dokumentov, za pomoci ktorých získal podvodným spôsobom prácu v nemocnici pre vojnových veteránov v Stony Brook. Na prípade pracovali mnohí vyšetrovatelia, medzi ktorými bol aj Bruce Sekman, ktorého sme spomínali v prvej časti tohto prípadu. Sekman sa o prípade dozvedel ešte v roku 1993 prostredníctvom telefonátu od lekára, ktorý podozrieval jedného zo svojich zamestnancov z toho, že usmrtil niekoľkých pacientov v nemocnici v Stony Brook. Ako špeciálny agent pre záležitosti veteránov sa prípadu okamžite ujal a o svojom prvom stretnutí so Svangom, ale aj o celom priebehu vyšetrovania povedal toto, citujem. Bol to veľmi pekný, očarujúci chlap. Vyzeralo to, ako by práve prišiel z golfového ihriska. Bol opálený a mal letecké slnečné okuliare. Keby som nič nevedel a moja dcéra by ho priviedla domov a povedala, že je doktor v nemocnici pre veteránov, myslel by som si, že je to ako výhra v lotérii. Keď som na neho zatlačil, vtedy sa zmenila jeho priateľská povaha a požiadal nás, aby sme odišli. Povedal som si, Bruce, nemáš žiadny dôkaz a nemôžeme ani prehľadať jeho izbu. Potom bol preč, odišiel do Zimbabwe a keď tam bol, zabil mužov, ženy a deti. Každého. Zdravotnícky personál v Zimbabwe bol kompetentný a začali si uvedomovať, že sa niečo deje. Pokúsili sa ho obviniť, no on obvinenia prekonal a vrátil sa do Spojených štátov, aby si obnovil pas. Tam sme ho zatkli. Pokračujme po citácii. Po zatknutí bol Michael Svango prevezený na Long Island, kde mal prebehnúť súdny proces vo veci falšovania dokumentov s cieľom podvodného vstúpenia do nemocnice pre veteránov. V septembri 1997 bol Svango obžalovaný na federálnom okresnom súde a v marci roku 1998 sa k spáchaniu skutku priznal. Na následnom súdnom pojednávaní dňa 12. júla 1998 bol odsúdený na maximálnu možnú dĺžku trestu na 3,5 roka vo federálnom nápravnom ústave. Sudca zároveň nariadil, že Svango nesmie počas výkonu trestu v zariadení pripravovať ani distribuovať jedlo či lieky. FBI v čase Svangovho zatknutia v Chicagu nedisponovala žiadnym dôkazom, ktorý by postačoval na obvinenie z vraždy. Preto sa rozhodli, že čas, ktorý získali Svangovým odsúdením za podvod, využijú na zhromažďovanie dôkazov. Sekman o vyšetrovaní povedal toto, citujem. Začali sme s vyšetrovaním na pozadí a sledovali sme ho odčias, keď bol na lekárskej fakulte až počas, keď k nám prišiel a vtedy sme zistili, že zanechal stopu podozrivých úmrtí už na lekárskej fakulte. Tieto prípady je mimoriadne ťažké dokázať. Obete sú mnohokrát veľmi choré a veľakrát mohli životy vyhasnúť v dôsledku prirodzeného procesu choroby. Pokračujme po citácii. Napriek tomu sa ale Sekman so svojím tímom vyšetrovateľov nevzdali. Vedeli, že kým bude mať Svango nárok na podmienečné prepustenie, budú nútení získať dostatok dôkazov, ak ho chcú obviniť z vražd. Rozhodli sa preto vypočuť príbuzných pacientov, ktorí umreli počas Svangovho pôsobenia v Stony Brook. Na základe výpovedí vypracovali zoznam najpravdepodobnejších obetí, medzi ktorými boli aj Thomas Samarco, Aldo Serini, George Siano a Baron Harris. V prípade posledného spomínaného síce dokázali prítomnosť sedatív, ktoré mohli upadnutie do kómy spôsobiť, no napokon zhodnotili, že jeho úmrtie bolo spôsobené kombináciou mnohých faktorov. Zároveň sa rozhodli exhumovať 5 pacientov, vrátane Samarka, Seriniho a Siana.
telách 3 menovaných boli nájdené stopy adrenalínu, ktorý môže vo vysokých dávkach spôsobiť smrť, a tiež sukcinylcholínu, ktorý môže spôsobiť paralýzu. Zároveň zistili, že v prípade pacientky Cynthie McGee, ktorá umrela ešte počas Swangovej stáže, bola žene podaná injekcia draslíka, ktorá spôsobila zástavu srdca. Medzi tým boli vyšetrovatelia kontaktovaní africkými úradmi, ktoré pripravovali oficiálny zatýkač, a bolo len otázkou času, kedy požiadajú o Swangovo vydanie do Zimbabwe. Dňa 17. júna roku 2000, teda len necelý týždeň predtým, ako mal byť Swango prepustený, podali federálni prokurátori na Long Island na Swanga obvinenie z 3-násobnej vraždy, napadnutia a 3 prípadov podvodov. Približne v tom čase bol zároveň obvinený zo 7 otráv pacientov v Zimbabwe, pričom 5 z pacientov následkom otráv umrelo. Swango vyhlásil, že vo veci obvinenia americkými prokurátormi je nevinný, no vo väzení bol konfrontovaný agentami FBI, ktorí ho oboznámili s následovným postupom. Informovali ho, že v deň, keď bude prepustený, bude vydaný do Zimbabwe, kde bude čeliť obvineniam z vraždy a pokusu o vraždu. Za spáchanie týchto skutkov mu nielen v Afrike, ale aj v New Yorku hrozili tresty smrti. Z toho dôvodu začal Swango rokovať o dohode o vine a treste. Počas pojednávania prokurátori citovali zo Swangových denníkových záznamov, v ktorých opisoval svoje potešenie spáchania hrozných skutkov. Denník bol Michaelovi skonfiškovaný ešte v júli 1997 počas jeho zatknutia na letisku v Chicagu. Z denníku sa vyšetrovatelia dozvedeli, že páchateľ sa vyžíval v čítaní thrillerov, ktoré sa zameriavali na tému lekárov, majúcich pocit všemocnosti. Medzi inými sa v denníku spomínal aj titul The Torture Doctor, kde sa hlavná postava, lekár, pokúsila otráviť svoju manželku silným svalovým relaxantom sukcinylcholín chloridom. O protagonistovi Swango do denníka napísal toto, citujem. Mohol sa pozrieť do zrkadla a povedať si, že je jedným z najmocnejších a najnebezpečnejších ľudí na svete. Mohol sa cítiť ako boh v prestrojení. Pokračujme po citácii. Iná kniha, z ktorej Swango v denníku citoval, bola The Traveler a prokurátori túto pasáž v denníku považovali za okno do Swangovej mysle. Citujem. Keď niekoho zabijem, je to preto, že chcem. Je to jediný spôsob, ako si pripomenúť, že som stále nažive. Pokračujme po citácii. A z knihy My Secret Life v denníku napísal Swango toto. Opäť citujem. Milujem to. Sladkú, chrapľavú, blízku vôňu interiérovej vraždy. Pokračujme po citácii. Na základe dohody o vine a treste, ktorú Swango uzavrel so svojimi právnikmi, sa na súde musel priznať k federálnemu zločinu vražde 3 vojnových veteránov. Výmenou za to mal byť odsúdený na pobyt vo väzení v Spojených štátoch, čím sa mal vyhnúť vydaniu do Zimbabwe. Dňa 6. septembra 2000 stál Michael Swango na lavici obžalovaných pred sudcom Michlerom. Keď sudca čítal jedno obvinenie za druhým, Swango za každým, bez akejkoľvek emócie odvetil: Vinný, vaša ctihodnosť. Tým sa priznal k vraždám 3 pacientov, Thomasa Samarka, Georgea Siana a Alda Seriniho. Swango sa na súde zároveň priznal k falšovaniu úradných dokumentov a podvodnému vstupu do zariadenia pre veteránov. Keď ho sudca vyzval, aby vysvetlil usmrtenie Georgea Siana, Swango prečítal text, ktorý mal vopred pripravený na papieri pred sebou. Citujem. Úmyselne som zabil pána Siana, ktorý bol v tom čase pacientom v nemocnici pre veteránov v Northport. Urobil som to podaním toxickej látky, o ktorej som vedel, že pravdepodobne spôsobí smrť. Vedel som, že je to zlé. Pokračujme po citácii. Prokurátori doplnili, že v čase podania látky pacientovi Sianovi mal Swango voľno, takže sa na oddelení vôbec nemal nachádzať. Michler napokon vyhlásil rozsudok, ktorým Swanga odsúdil na 3 po sebe idúce doživotné tresty bez možnosti podmienečného prepustenia. Keďže počas odpikávania si trestu za podvod bol vo väznici bodnutý spoluväzňom, Michler ho na jeho žiadosť umiestnil do zariadenia ADX Florence Supermax vo Florencii v Koloráde.
Ide o väzenie, ktoré je známe aj pod názvom Alcatraz skalistých hôr, keďže ide o zariadenie s maximálnou ostrahou a väzni v ňom často trávia až 23 hodín denne vo svojich celách. Po vynesení rozsudku sa jedna z príbuzných vyjadrila, že v prípade Michaela Swanga by sa mali okrem neho zodpovedať aj inštitúcie, ktoré dovolili, aby k úmrtiam došlo. Nevlastná dcéra pána Siana uviedla, že stále vstrebáva Swangovo priznanie, keďže si bola istá tým, že jej nevlastný otec umrel prirodzenou smrťou. V prípade usmrtenia mladej Cynthie McGee bol Swango vypočúvaný dňa 18. októbra 2000 na okresnom súde vo Franklin. Súd trval len 30 minút, keďže Michael sa priznal k jej usmrteniu podaním draslíkovej injekcie, ktorá spôsobila zástavu srdca. Za tento skutok bol odsúdený na doživotie s možnosťou podmienečného prepustenia po 20 rokoch. Keďže si už ale odpikával trojnásobný doživotný trest bez možnosti podmienečného prepustenia, toto v jeho prípade nepripadalo do úvahy. V súvislosti s jeho prípadom vyvinul Sekmen protokol pod názvom Red Flags, ktorého účelom bolo preverenie potenciálnych medicínskych zamestnancov. Šlo o registráciu pre povolenie na výkon lekárskej praxe, v rámci ktorej sa zisťovali varovné signály u potenciálnych zamestnancov. Takáto previerka sa následne zameriavala napríklad na lekárov, u ktorých pri výkone povolania podozrivo stúpala úmrtnosť na oddelení, ale aj mnohé ďalšie. Autor protokolu, Bruce Sekmen, sa o celom prípade Michaela Swanga vyjadril takto, citujem: V lekárskej profesii ľudia zložili prísahu, že budú uzdravovať chorých. Byť v prostredí, kde ľudia zachraňujú životy a na druhej strane v ňom mať ľudí, ktorí toto prostredie využívajú na zabíjanie, je pre každého ťažké pochopiť. Pokračujme po citácii. Prechádzame na časť videa, v ktorej budeme hovoriť o psychológii páchateľa. Okrem rozboru Swangovej osobnosti a jeho kriminálnej činnosti sa v tejto časti pozrieme aj na charakteristiky páchateľov vražd v klinickom prostredí. Ako obvykle, rozbor začneme priamo v Michaelovom detstve. Michael Swango sa narodil a vyrástol v rodine vojaka. Zamestnanie rodiča v armáde je samé o sebe pre dieťa stresujúce, keďže rodič je permanentne v ohrození. No v Michaelovom prípade viedlo otcovo zamestnanie aj k ďalším silným stresorom. Do svojich 13 rokov sa s rodinou presťahoval až 16 krát a okrem toho jeho otec býval doma len zriedka. Absentujúci otec viedol matku k protekčnej výchove, ktorá sa odrazila najmä v prehnanom vkladaní nádejí do jej prostredného syna. Tento druh výchovného štýlu sa vyznačuje kladením nadmerného dôrazu na úspech detí, bez ohľadu na spôsob jeho dosahovania. Muriel svojho syna považovala za akademicky najnadanejšieho v rodine a snažila sa mu pomáhať v dosahovaní jeho úspechov. Počas štúdia ho vytrvalo podporovala v jeho mimoškolských aktivitách a motivovala ho k dosahovaniu výborných výsledkov. To viedlo k prehnanému nárastu sebavedomia jej prostredného syna, no tiež k jeho nízkej schopnosti prijať akýkoľvek vlastný neúspech. Práve takýto spôsob výchovy, znásobený chýbajúcimi prejavmi lásky od rodičov, v spojení so stresujúcimi životnými okolnostiami, mohli viesť k rozvoju patologických črt osobností, ku ktorým sa o chvíľu dostaneme. Vráťme sa teraz ešte k Michaelovmu otcovi. Ten svojim deťom veľmi pútavo a podrobne rozprával o svojich zážitkoch z vietnamskej vojny. Počúvanie opisu smrti, krvi a násilia už od útleho detstva pravdepodobne u Michaela viedli k prebraniu otcových názorov a hodnôt a vyústili do patologickej inklinácii k smrti. Michaela začala smrť fascinovať približne od 3 rokov a s rastúcim vekom ho fascinovala čím ďalej, tým viac. U osôb s inklináciou k smrti nejde o nič nezvyčajné a veľmi často vyhľadávajú aj zamestnania, pri ktorých sa so smrťou môžu stretávať. Michaelova inklinácia sa prejavila rôznymi spôsobmi. Spočiatku príbehy iba počúval, neskôr si založil zápisník, v ktorom zbieral články o tragédiách a úmrtiach. Začal čítať literatúru zameranú na tematiku smrti a aj vo svojej záverečnej práci sa zameral na vraždu spisovateľa.
Okrem nadmerného záujmu o smrť sa u neho neskôr objavili aj patologické inklinácie k zbraniam a nacizmu. O nacizme hovoril svojim spolupracovníkom a pri domovej obhliadke u neho bolo objavené množstvo zbraní a munície. Zároveň zmenil svoj odbor štúdia, ktoré sa spočiatku zameriavalo na hudbu. Rozhodol sa vyštudovať medicínu a popri škole sa zamestnal ako sanitár. V oboch týchto zamestnaniach sa Michael so smrťou často stretával a jeho kolegovia, ale aj zamestnávatelia vnímali, že je ňou nadmerne fascinovaný. O tom svedčí aj skutočnosť, že na miesta činu alebo k umierajúcim pacientom chodil aj v čase, keď nemal službu, ale tiež fakt, že nad umierajúcimi pacientami stál a po ich skonaní im cez zdravotný záznam veľkými červenými písmenami napísal zomrel. Kedy však došlo k zmene, pri ktorej sa zo šikovného muzikanta stal arogantný a bezcitný vrah. V roku 1974 sa Michael rozišiel so svojou vtedajšou partnerkou a zároveň došlo k rozpadu manželstva jeho rodičov kvôli otcovmu alkoholizmu a depresii. Začnime pri rozpade jeho rodiny. Alkoholizmus, ale aj psychické ochorenie jedného z rodičov je pre dieťa veľmi stresujúcou skutočnosťou. V čase, keď bolo prítomné v rodine Swangovcov, bol Michael v kritickom adolescentnom veku. A aby toho nebolo málo, najdramatickejšiu zmenu sme si u neho mohli všimnúť po rozchode. Keď si už Michael Swango odpikával svoj doživotný trest, začala si s ním dopisovať dcéra jedného z vyšetrovateľov z Ohio State University. Jennifer Harbianka bola vyštudovaná psychologička a keďže Swangov prípad silne ovplyvnil jej detstvo a dospievanie, rozhodla sa Swanga osloviť prostredníctvom listu. Neverila, že by bol zosobnením zla a tak sa rozhodla z osobných, ale aj profesionálnych dôvodov zistiť, čo bolo spúšťačom jeho vraždenia. V rámci korešpondencie o sebe Swango odhalil len veľmi málo, no v jednom z listov napísal toto, citujem. Celý môj život, počnúc vzťahom so staršou ženou v tínedžerskom veku, som bol úplne fascinovaný medziľudskými vzťahmi a tým, ako definujú a transformujú a niekedy aj ničia životy. Pokračujme po citácii. Keď sa ho na to Harbianka v ďalšom liste pýtala, už odhalil len to, že tento vzťah bol oveľa dlhší, ako by si mohla myslieť. Z tohto dôvodu Harbianka usúdila, že práve rozchod s touto ženou bol v Swangovom živote zlomovým bodom, ktorý viedol k prudkej zmene jeho správania. Po rozchode s partnerkou a rozvode rodičov povýšil Michael Swango svoju fascináciu smrťou do sféry, o ktorej sme už hovorili. Práve v tomto období si podľa dostupných zdrojov založil prvý zo svojich zápisníkov, odišiel k námornej pechote a so záujmom iným rozprával o židovskej genocíde. Keď sa vrátil na vysokú školu, začal sa čoraz viac venovať tematike jedov a na túto tému napísal aj záverečnú prácu. Je teda možné, že ako dôsledok protekčnej výchovy jeho matky, ktorá viedla k neschopnosti akceptovať vlastný neúspech, sa po rozchode a rozpade rodiny naplno prejavili už predtým prítomné patologické črty osobnosti. Mnoho odborníkov, ktorí sa prípadu Michaela Swanga venovali, sa zhodlo na tom, že ide o osobu so silnými narcistickými črtami. Swangovi síce oficiálne nebola stanovená žiadna diagnóza, no na základe jeho správania a prežívania by sme mohli predpokladať, že trpel práve narcistickou poruchou osobnosti. Tá sa prejavuje najmä pocitom vlastnej dôležitosti, ale aj nedostatkom empatie. U Swanga sme mohli prejavy narcizmu vidieť vo všetkých oblastiach jeho života. Už počas štúdia sme u neho mohli spozorovať veľmi nízku úroveň empatie a veľkú aroganciu, ktoré sa prejavili najmä v kontakte s pacientami, no aj s jeho spolupracovníkmi. Swango bez myhnutia oka podával jed iným osobám, aj napriek tomu, že si bol vedomý jeho smrtiacich účinkov. Mnoho jeho obetí bolo akýmisi pokusnými králikmi, na ktorých účinky jedov pozoroval. A keď videl dopad svojho konania vo forme bolestí, zvracania či dokonca úmrtí, jediné, o čo sa zaujímal, bolo to, ako jedy na organizmus pôsobia. Swango sa svojich obetí často pýtal, ako presne prežívajú svoje bolesti a čo všetko cítia. Okrem toho, v
V prípadoch, kedy bol vyhlásený modrý kód, sa k pacientom nedostavil ani v čase, keď bol prítomný na oddelení a počas práce v Zimbabwe odchádzal z nemocnice počas služby. Arogancia sa u neho prejavila aj pri snahe presvedčiť sudcu Cashmana, že je cenným členom spoločnosti, ktorý by nemal byť odsúdený, a to aj napriek dôkazom, že priotrávil svojich kolegov. Pri práci v Sioux Falls si bol sám sebou natoľko istý, že mu nestačilo, že podvodne získal prácu lekára. Chcel byť aj členom Americkej asociácie lekárov. A navyše, ešte počas štúdia odmietol pri výkone sanitárnej práce previesť pacienta, ktorému povedal, že sa má do nemocnice dostaviť sám. S tým sa spája aj jeho silné pohŕdanie inými osobami, najmä jeho obeťami, ale aj ich príbuznými. V niektorých prípadoch príbuzných vyhodil len preto, aby im následne oznámil, že člen ich rodiny umrel. V iných prípadoch sa metaforicky vysmial obeti do tváre, keď jej podal látku v injekcii, po ktorej začal pacient cítiť bolesť a on ich pripísal halucináciám. Prípadne pacientovi pri odchode z izby zamával. Ešte počas štúdia sme u Swanga mohli zaznamenať potrebu obdivu zo strany ostatných, ktorý dosahoval vysokými štúdijnými výsledkami. A v prípadoch, kedy pochybil, si svoju chybu spočiatku vôbec nepripúšťal, ako to bolo napríklad pri spackanej pitve na škole, no neskôr na kritiku reagoval až prehnane. Ak si spomínate, už aj po malom upozornení na nejaký nedostatok padol Michael na zem a urobil sériu seba trestajúcich klikov. Okrem toho by sme mohli ešte spomenúť klamstvo potenciálnym zamestnávateľom, ktorých presvedčil o tom, že bol nespravodlivo odsúdený za to, že sa snažil obhájiť priateľa pri barovej bitke. Aj vtedy sa mu dostalo nemálo obdivu za jeho konanie, ale aj za predpokladanú úprimnosť. Tým sa dostávame k ďalšej črte narcizmu, k patologickému klamaniu. Dá sa povedať, že celá Michaelova kariéra po jeho odsúdení v roku 1985 bola založená na klamstve. Aj napriek skutočnosti, že konal protizákonne, sa rozhodol sfalšovať dokumenty, ktoré potreboval na prijatie do zamestnania. Dokonca si v 2 prípadoch zmenil meno, takže pre riaditeľov nemocníc, kde sa pod novými menami zamestnal, bolo náročné ho spojiť s trestom za otravu spolupracovníkov. Jeho klamstvá však začali už oveľa skôr. Ak si spomínate, Swango na škole nieraz podvádzal, čím už v tej dobe ohrozil zdravie svojich pacientov a napokon viedlo to k ukončeniu jeho štúdia o rok neskôr. Ak by u Swanga boli prítomné iba črty narcistickej poruchy a nie porucha samotná, mohli by sme uvažovať nad tým, že jeho osobnosť vykazovala črty temnej triády. S touto teóriou osobnosti sme sa stretli už v prípade Camerona Hookera, preto si ju pripomenieme len v krátkosti. Temná triáda sa vyznačuje kombináciou črt narcizmu, machiavelizmu a psychopatie, ktoré však nie sú patologické, čo znamená, že nestačia na diagnostikovanie poruchy osobnosti. Črty narcizmu u Swanga sme si už priblížili, takže prejdeme priamo na machiavelizmus. Či už v rámci temnej triády alebo nie, u nášho páchateľa sa črty machiavelizmu objavili. Videli sme ich konkrétne v Swangovej manipulácii, ktorá sa prejavila v dosahovaní jeho cieľov prostredníctvom prepracovaných klamstiev. Swango bol schopný dlhodobo presviedčať svojich nadriadených, ale aj časť kolegov o tom, že jeho odsúdenie v roku 1985 bolo výsledkom pomoci priateľovi. Zároveň si vytvoril oficiálne dokumenty, ktoré toto klamstvo potvrdzovali. Okrem sféry pracovnej, Swango zmanipuloval aj svoje partnerky, ktoré s ním ostávali pomerne dlhý čas aj napriek skutočnosti, že väčšinu svojej energie venoval získavaniu práce a následne trávil čas aj mimo služieb práve v nemocniciach. Jeho manipulácia spočívala okrem presviečania aj vo výzore a jeho charizme, ktoré machiavelisti na svoje ciele často využívajú. Okrem spomínaných prípadov, ako získanie práce či dôvery kolegov, Swango bol schopný presvedčiť viacerých príbuzných pacientov k podpisu príkazu na zákaz resuscitácie. A napokon, ďalšou črtou, ktorá sa u neho prejavila, bola absolútna túžba moci nad jeho obeťami, ku ktorej sa dostaneme o chvíľu pri popise komplexu Boha. Poslednou súčasťou temnej triády sú črty psychopatie, ktoré u Swanga môžeme pozorovať najmä v zvýšenej impulzivite, antisociálnom správaní, sebeckosti, krutosti a absencii pocitu viny.
Všetky tieto črty sme mohli u Michaela spozorovať najmä pri páchaní zločinov. Jeho bezcitné konanie, porušujúce morálne, ale aj právne normy, vypovedá o antisociálnom správaní a skutočnosť, že sa dodnes nepriznal ku všetkým vraždám, aj napriek tomu, že už nemá čo stratiť, je dôsledkom chýbajúceho pocitu viny. A jeho priznanie na súde bolo len výsledkom vypočítavosti, keďže sa vďaka nemu vyhol vydaniu do Afriky a trestu smrti. Asi najviac o Swangovej krutosti vypovedá to, že sa pri páchaní zločinov nezastavil ani pred rodiacou ženou, či dokonca vlastnou snúbenicou. Impulzivita sa u Swanga objavila najmä v nepremyslenom vražednom konaní vždy, keď k nemu mal príležitosť. Nahnevane reagoval aj na zdravotné sestry, ktoré v čase jeho manipulovania s infúziou vošli do miestnosti, ale tiež vtedy, keď sa dozvedel, že po absolvovaní stáže nedostane v Ohio State University prácu. A okrem toho sa Swango počas svojho života prejavoval pomerne asociálne. Vyhýbal sa iným ľuďom, mal len málo priateľov a väčšinu činností vykonával o samote. Nie bezdôvodne sa o ňom jeden zo spolužiakov vyjadril ako o, citujem, nemorálnom až psychopatickom. Pokračujme po citácii. Dá sa teda povedať, že v osobnosti Michaela Swanga prevládala bezcitná arogancia a manipulácia. To u neho pravdepodobne viedlo k tzv. Komplexu Boha, ktorý predstavuje pocit všemocnosti. Osoby s týmto komplexom majú pocit, že nemusia rešpektovať žiadne pravidlá a môžu robiť všetko, čo si zaumienia. Ich činy sú podľa nich neomylné a iní ľudia sa musia ich konaniu podrobiť. U Swanga tento komplex viedol s najvyššou pravdepodobnosťou k pocitu, že môže ovládať aj iné ľudské životy a rozhodovať o tom, kedy umrú. Tento komplex sa často vyskytuje práve u páchateľov sériových vražd v zdravotníctve, o ktorých si teraz povieme niečo viac. Prechádzame na časť videa, v ktorej sa bližšie pozrieme na pozadie zločinov, ktoré Michael Swango počas svojho života spáchal. Začneme tým, že nadviažeme na citáciu Brucea Seckmana, ktorý správne poznamenal, že je len ťažko pochopiteľné, prečo sa medzi ľuďmi, ktorí sa zaviazali pomáhať chorým a slabým členom spoločnosti, nájdu aj takí, ktorí páchajú nevysvetliteľné skutky. Hovoríme o špecifickej skupine sériových vrahov v minulosti nazývaných anjeli smrti. S narastajúcim záujmom odbornej verejnosti o tento fenomén môžeme v literatúre nájsť relatívne nový pojem, tzv. Clinicide, slovo, ktoré označuje vraždu v klinickom prostredí. Poďme sa najskôr pozrieť na všeobecnú charakteristiku zdravotníckych sériových vrahov, v rámci ktorej si postupne priblížime aj niektoré aspekty dnes popisovaného zločinu. Sériové vraždy zdravotníckeho personálu môžeme chápať ako úmyselné usmrtenie niekoľkých pacientov osobou, ktorá im má poskytovať zdravotnú starostlivosť. Nemusí ísť len o lekárov, častými páchateľmi sú aj zdravotné sestry, ale aj ďalší zdravotný personál. Vzťah medzi pacientom a takýmto odborníkom je založený na dôvere v jeho schopnosti a znalosti. Pacient je vo svojej pozícii zraniteľný a dostupnosť vražedných nástrojov, rovnako ako prirodzená prítomnosť smrti v nemocniciach, sanatóriách či na klinikách, môže dať odborníkovi pocit, že má vhodnú príležitosť na spáchanie vraždy. Bruce Seckman sa k tomu vyjadril takto, citujem. V Anglicku je chlap menom doktor Harold Shipman, ktorý zabil 250 až 300 ľudí. Niektorí sérioví vrahovia z oblasti zdravotníctva zabili toľko ľudí, že si to ani nepamätajú. Byť v zdravotnom stredisku je to najlepšie miesto, ak máte sklon k spáchaniu vraždy. Pokračujme po citácii. Zatiaľ čo u sériových vrahov mimo prostredia zdravotníctva môžeme nájsť určité spoločné znaky pri výbere obetí, väčšina zdravotníckych sériových vrahov je oportunistická, čo znamená, že pri výbere obete hrá rolu jedine príležitosť, ako to bolo aj v prípade Michaela Swanga. Prejdeme teraz na spoločné charakteristiky zdravotníckych sériových vrahov, z ktorých mnohé sme mohli spozorovať aj u Swanga. Medzi týmito páchateľmi býva časté užívanie psychoaktívnych látok či túžba po uznaní ich odborných znalostí. Často sa stáva, že predpovedajú, ktorý pacient umrie, alebo viacerým zachránia život v poslednej chvíli.
Túžba po uznaní, ale aj presné prognózy úmrtí bývajú charakteristické pre skupinu liečebných sériových vrahov. Nami popisovaný páchateľ ale nespadá pod tieto charakteristiky, keďže motívom liečebných sériových vrahov je hrdinská záchrana pacientovho života na poslednú chvíľu. Michael Swango je charakteristickým príkladom medicínskeho sériového vraha. Táto skupina páchateľov má z usmrcovania pacientov perverzné potešenie a ich motivácia býva čisto sadistická. Nad svojimi obeťami cítia takú moc a kontrolu, že sa považujú za hodných rozhodovať o tom, či budú alebo nebudú žiť. Ďalšími charakteristickými spoločnými znakmi páchateľov sériových vražd v medicíne býva prítomnosť poruch osobnosti v zdravotnej anamnéze. U nami popisovaného páchateľa síce poruchy osobnosti diagnostikované neboli, no patologické črty osobnosti sme si u neho popísali. Okrem toho býva u medicínskych sériových vrahov časté, že sa dopúšťajú vražd vo viacerých zariadeniach, ale tiež to, že falšujú dokumenty o svojom vzdelaní alebo praxi, s čím sme sa taktiež stretli aj v prípade Michaela Swanga. Niektorí odborníci uvádzajú, že clinicide je pomerne nový fenomén, no v skutočnosti sa s ním môžeme stretnúť naprieč dlhšou históriou. Nejde o tak vzácny jav, ako by sa mohlo zdať. Neochota ohlásiť prípady úmrtí v medicínskom prostredí, no najmä značné ťažkosti pri ich odhalení bývajú dôvodom, prečo mnohí páchatelia uniknú trestu. Prokurátori uvádzajú, že ide o najťažšie dokázateľné typy sériových vražd. Podľa ich slov sa takéto konanie často ignoruje, ak na podozrivé úmrtie upozorní člen rodiny zosnulého pacienta. Aj v nami popisovanom prípade došlo k sťažnostiam zo strany pozostalých, no Swangovo možné protizákonné konanie v týchto prípadoch nikto nevyšetroval. Prokurátori, ktorí sa s prípadmi medicínskych sériových vrahov stretli, uviedli, že vyšetrovanie najčastejšie začne až na podnet spolupracovníkov. Opäť môžeme vnímať paralelu s naším prípadom. Kým na Swangovo konanie opätovne neupozornili jeho kolegovia, nemocnice, v ktorých pracoval, nepodnikli žiadne kroky. Spolupracovníci zdravotníckych sériových vrahov si najčastejšie všimnú na smene páchateľa podozrivý nárast úmrtí, časté resuscitácie a zástavy srdca, alebo zvýšený počet úmrtí počas nočných smien páchateľa. Avšak aj po nahlásení podozrenia správcom nemocnice často dochádza k tomu, že sa ich podnet ďalej neprešetruje. Opäť sa môžeme vrátiť k Michaelovi Swangovi, ktorého zbežné interné vyšetrovanie po upozornení zo strany kolegov zbavilo všetkých obvinení. Dôvodom býva, že správcovia nemocníc sa obávajú negatívnej publicity, straty prestíže, ale aj hroziacich súdnych sporov zo strany príbuzných obetí. Prokurátori pracujúci na takýchto prípadoch hovoria o tom, že často musia zamestnancom pohroziť predvolaním, aby vôbec vo veci vypovedali. Tak to bolo aj v prípade Ohio State University Medical Center, čo viedlo práve k Swangovmu spomínanému zbežnému vyšetrovaniu. Existujú však aj prípady nemocníc, ktoré pri podozrení na páchanie vražd s vyšetrovateľmi spolupracovali. V týchto prípadoch bolo vedené diskrétne vyšetrovanie, ktoré vyústilo k získaniu relevantných dôkazov a úspešnému odsúdeniu páchateľov. Pozrime sa ešte v krátkosti na modus operandi. Najčastejším spôsobom, akým medicínsky vrahovia svoje obete usmrcujú, je manipulovanie s dýchacími prístrojmi alebo podávanie rozličných jedov či liekov. Práve otrava bola aj spôsobom, akým Michael Swango usmrtil všetky svoje obete. Aby bolo možné zistiť, že pacient bol usmrtený zámerne, podaním látky, ktorá jeho smrť spôsobila, je nevyhnutné vykonať toxikológiu. Tým sa dostávame k ďalšiemu kameňu úrazu vo vyšetrovaní takýchto zločinov. Toxikológia býva často vykonaná až po smrti obetí, v Swangovom prípade dokonca až po ich exhumácii, čím sú výsledky do veľkej miery skreslené alebo úplne strácajú výpovednú hodnotu. Z legálneho hľadiska je potom veľmi ťažké dokázať, že pacient neumrel prirodzenou smrťou. A keď sa to už aj dokázať podarí, stále nie je isté, či smrť spôsobil práve odborník, podozrivý z páchania sériových vražd. V prípade Michaela Swanga sme sa s tým stretli pri pacientovi baronovi Harrisovi, ktorého úmrtie bolo vyhlásené za výsledok multifaktoriálneho zlyhania.
Na záver prejdime len v krátkosti na rozbor Swangových vražd. Keďže ich spáchal veľké množstvo, nebudeme sa im venovať jednotlivo. Skôr si len shrnieme charakteristiky jeho konania. Množstvo skutočností sme si už objasnili v rámci opisu jeho osobnosti, ale aj pri popise medicínskych sériových vrahov. Venovali sme sa aj výberu obetí a modu operandi, preto sa zameriame už len na špecifiká Swanga ako sériového vraha. V profile Michaela Swanga môžeme vidieť charakteristiky typické pre organizovaných páchateľov. Swango vykazoval nadpriemernú inteligenciu, vďaka ktorej sa mu podarilo vyštudovať univerzitu. A okrem toho bol sociálne dostatočne zdatný na to, aby vedel fungovať v spoločnosti. Ako organizovaný páchateľ sa prejavoval veľmi charizmaticky a jeho výzor dokázal ostatných presvedčiť o tom, že ide o slušného občana. Počas zločinu mal Swangov kontrolovanú náladu a obete si vyberal na základe jeho aktuálnej možnosti konať. Okrem toho môžeme povedať, že Swango bol vrahom z postu sily, no zároveň tzv. Anielom smrti. Nad svojimi obeťami túžil mať moc a rozhodnúť o tom, kedy umrú. Vrahovia z postu sily svoje obete často mučia, čo špecifickým spôsobom môžeme vidieť aj u Swanga, ktorý pacientov nechával niekedy skonať pomaly a v bolestiach. A čo sa týka motívu Michaela Swanga, v jeho prípade šlo s najväčšou pravdepodobnosťou o spojenie komplexu Boha s patologickou inklináciou k smrti a jeho osobnostných črt. Vraždenie sa mu jednoducho páčilo a smrť ho fascinovala. Veď prečo by sa inak neustále snažil zotrvať v pozícii lekára, kde mal k vraždeniu prístup? Ako sa dalo týmto zločinom predísť? Bolo to vôbec možné? Toto sú otázky, na ktoré odpoveď už nikdy nezistíme. Michael Swango sa dopustil množstva nepochopiteľných zločinov, ktoré páchal nielen na bezbranných pacientoch, ale dokonca aj na seberovných kolegoch. Jeho nutkanie byť blízko smrti bolo také silné, že už od čias svojho štúdia sa zamestnal ako sanitár a prácu v klinickom prostredí sa snažil získať aj napriek neúspechom počas školy a po neskoršom odňatí jeho licencie. Bolo možné akýmkoľvek spôsobom predísť jeho konaniu? V prvom rade sa jeho budúcej trestnej činnosti dalo predchádzať už v detstve. To, aké zamestnanie majú rodičia, dieťa ovplyvniť nevie, no prístup rodičov už ako dospelé osoby korigovať vedia. Malé deti by nemali byť v útlom veku vystavované smrti, či už vizuálne, alebo ako súčasť rozprávania, keďže ju ešte nevedia adekvátne pochopiť a prijať. Je možné, že keby Virgil svojim deťom kvetnato neopisoval zážitky z Vietnamu, u chlapca sa nemusela vyvinúť patologická zaujatosť smrťou. Úzke zameranie matky na Michaelov výkon, ale aj absencia akýchkoľvek prejavov lásky, viedla v Swangovom psychickom vývoji k rozvoju črt osobností, ktoré pravdepodobne súviseli s budúcim vraždením. Ďalším varovným signálom v Swangovom živote bola prudká zmena správania po rozchode s partnerkou a rozpade manželstva jeho rodičov. Mladý muž v tej dobe náhle zmenil spôsob obliekania, ukončil štúdium, v ktorom mal podľa učiteľov, ale aj na základe výsledkov veľký potenciál a dokonca sa pripojil k americkej námornej pechote. Založil si zápisník, v ktorom zbieral články o vraždách a začal čítať literatúru zameranú na túto tému. Keďže v tom čase jeho rodina prežívala veľké zmeny, je možné, že Michaelovo správanie brali ako prirodzenú reakciu. Zároveň je nám známe, že Muriel neoplývala takými prejavmi citov, aby so svojím synom s láskou a porozumením prebrala jeho prežívanie. Keď Swango nastúpil na medicínu, jeho spolužiaci aj vyučujúci zaznamenali, že jeho správanie je zvláštne. Vedeli, že je nadmerne fascinovaný smrťou a dokonca pri jeho praxi umrelo niekoľko pacientov, no nikto tieto skutočnosti neriešil. Aj keď vedeli, že sa na výkon lekárskej profesie nehodí a v poslednom ročníku bol prichytený pri podvádzaní, Swanga napokon štúdium nechali úspešne absolvovať. Aj napriek negatívnemu hodnoteniu v dekánskom liste získal Michael po škole stáž a začal pracovať v nemocnici, kde došlo k viacerým nevysvetliteľným úmrtiam pacientov. V prvom rade, ak sa na výkon profesie naozaj nehodil a dokonca už počas štúdia ohrozoval pacientov, nemal mu byť udelený titul a Ohio State University mala lepšie zvážiť jeho prijatie. Swangovi však každý dával pomyselnú druhú šancu
čo viedlo k tomu, že sa dostal na miesto, kde mohol naplno začať vraždiť. Ak by sme popisovali pochybenia jednotlivých inštitúcií, ktoré Svanga prijali, strávili by sme nad tým množstvo času. Preto si to shrnieme všeobecnejšie a pozrieme sa skôr na návrhy odborníkov, ktorí sa zamerali na predchádzanie sériového vraždenia v klinickom prostredí. V Swangovom prípade môžeme uviesť, že strach zo súdnych sporov a straty dobrého mena viedol zástupcov nemocníc k prehľadaniu hrozných činov, ktorých sa Swango dopúšťal. Riadne vyšetrovanie podozrivých úmrtí, podrobné preverenie Swangovho odsúdenia v roku 1985 pri prijímaní, ale aj kontrola dokumentov, ktoré pri prijatí predložil, mohli viesť k predchádzaniu páchania vražd na nevinných pacientoch. Okrem toho, ak by správcovia nemocníc verili svojim zamestnancom, ale aj príbuzným napadnutých pacientov, mohli sa podozrivé prípady začať včas vyšetrovať a Swangová činnosť mohla byť zarazená oveľa skôr. Mnohé výskumy vražd v klinickom prostredí sa venujú možnostiam, ako by sa dalo páchaniu týchto skutkov predchádzať. V prvom rade by pri prijímaní nových zamestnancov malo dochádzať k precíznej kontrole referencií, ale aj trestného registra. Zločiny, v ktorých sa potenciálny zamestnanec dopustil úmyselného ublíženia na zdraví alebo podobne závažného skutku, by na post zdravotného personálu nemal byť prijatý. Súčasťou kontroly zamestnanca pri prijímaní by mal byť aj certifikačný proces, pri ktorom by sa overila pravosť predložených listín potrebných na výkon profesie. Ako ďalšiu súčasť predchádzania vraždám v klinickom prostredí by mali slúžiť tzv. Morbidity and Mortality Meetings. V preklade ide o konferencie o chorobnosti a úmrtnosti, čo sú pravidelné stretnutia zdravotného personálu zamerané na konzultovanie prípadov pacientov. Lekári, zdravotné sestry, medici, ale aj vedúci personál spoločne diskutujú o konkrétnych prípadoch, takže ak by sa v starostlivosti niektorého člena personálu vyskytovalo podozrivo vysoké množstvo úmrtí, dokázali by to na základe týchto stretnutí rozpoznať. Nemenej dôležitým bodom pri predchádzaní vraždám v nemocniciach alebo iných zdravotníckych zariadeniach je pravidelná a dôsledná kontrola stavu liekov. V prípade podozrivého mysnutia určitých konkrétnych látok, ktoré sa pri páchaní vražd zvyknú používať, teda napríklad inzulínu, môže opäť zdravotný personál upozorniť na túto skutočnosť a včas zistiť príčinu. Zároveň by sa podľa odborníkov mali dôkladnejšie kontrolovať úmrtné listy pacientov, ktorých sa niekedy vyskytuje úplne iná než zjavná príčina smrti a v prípade nie je nariadená pitva. Stať sa tak môže najmä vtedy, keď úmrtný list vypisuje samotný páchateľ. A tým by sme dnešný prípad ukončili. Napíšte mi do komentárov, čo si o prípade myslíte a či vás zaujal. Ak ste ešte videu nedali like a páčilo sa vám, dajte mu palec hore. A ak chcete o vydaní ďalších podobných videí vedieť, odoberajte tento kanál a zapnite si naň upozornenia. Môžete ma tiež sledovať na Instagrame a Facebooku, kde pridávam informácie o pripravovaných prípadoch a ak chcete moju prácu oceniť aj finančne, v popise videa je odkaz na Patreon, kde si viete vybrať sumu s ďalšími výhodami a stať sa tak mojím patrónom. Osobitnú vďaku chcem venovať svojim patrónom, konkrétne novopridaným patrónom, ktorými sú Marek Bláha a Marcela Nováková, a tiež zločiňákovi na úrovni, ktorým je Havran 0357 a kráľovi zločiňákov Milanovi Krivčíkovi. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa.